V krajine, kde sa piesok lial a kde sa sypal vodopád, bývala včielka nezbedná. Ten, kto ju poznal, mal ju rád. Tá včielka, čo vám o ní spievam, to je Mája. Veľká, malá nezbednica Mája. Lieta s letom sem i tam. Stále za ňou utekám. A dnes k nám letí naša kamarátka Mája. Veľká, malá nezbednica Mája. Mája, naša včielka Mája. Mája, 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 Mája. Leď rýchlo priamo k nám. Ešte stále mrzne. Neoteplí sa a neoteplí. A možno už svieti slniečko. A možno už začali kvitnúť kvety a je v nich čerstvý med. Ideš so mnou, Vilko? Pozriem, aké je vonku počasie a potrebujem sa trošku rozhýbať. Raz a dva, raz a dva, raz a dva. Poď ty, lenivý sedmospáč, poď so mnou. Nie, Maja, daj pokoj, choď pozrieť sama. Lenivec, lenivý. Dobre, keď nie, tak nie. Idem von sama. Krídelká sú ešte stuhnuté. Joj, keby jar prišla čím skôr. Naozaj ostaneš v posteli? Daj mi pokoj. Choď si radšej ľahnúť. Podľa mňa si na ešte chvíľu počkáme. Aspoň si urobíme poriadok v izbičke. Maja, Vstávaj! privedieš ma do hrobu. Vstávaj! No, dobré ráno želám, moji milí. Čo robíme, ako sa máme, ako sa cítime? Vilko je ešte v posteli? Čo je s ním? Hádam, nie je chorý? Nie, kdeže? Len je zo dňa na deň lenivejší. Áno, ťažko mu to zazlievať. Prezimovanie je predsa len nudná záležitosť. Najlepšie je zimu prespať, inak sa stratí zbytočne veľa síl. Ale kto vie, možno sa predsa len zle cíti. Napokon, keby niečo stačí zavolať, raz, dva som tu, môžeš sa na mňa spoľahnúť. Nie, len sa darmo netešte, ujo hrobárik. Vilko, počul si, čo povedal hrobárik? Tak už aj vstávaj. Kto čaká, ten sa dočká, iba keď Nebude ticho. počká. Maja, počkaj, už idem. Veľmi sa mi páči, keď svieti slniečko. Čoskoro budú kvitnúť bahniatka, na lesnej lúke krokusy a potom bude aj čerstvý med. Áno, ale kedy to už bude? Oh. To je krásne. Joj. Slniečko rozpúšťa sneh. Mm. Čo to je, Vilko? Kde? A to bude asi motýl. Tiež čaká jar. V jeseni to bola húsenica. Buď už prosím ťa chvíľu ticho. Videl si to? Sneh ju zrazil dolu. No, spadla ako hnilá hruška. Musíme ju stade odniesť. Keď zostane na snehu, zahynie. Tak poď.
Neleď tak. Mala šťastie, že sme videli, ako ju sneh strhol z konára. Keby teraz začalo snežiť, z kukly by nikdy nebol motýl. Tak poď, ty lenivec. Maja sa tuším nikdy nepoučí. Pokúsime sa ju odtiaľto dostať. Podielku sama nevládzem. Počkaj, aká je to vlastne kukla? Vieš, že neviem. Uvidíme, keď motýl z nej vylezie. Ach tak, a čo keď z nej zrazu vylezie čosi hrozné, príšerná mora alebo motýl, ktorý nemá rád včielky? Pozri, odnesieme ju do našej izby. Keď sa sneh roztopí, zaviesíme ju na voľaktorý konár. Nemôže sa nám nič stať. Iba sa vyhováraš, aby si nemusel pomáhať. Si lenivý, len sa priznaj. O chvíľu bude zo mňa cencúľ. Stále sa do niečoho miešame, nezdá sa ti? Čo hovoríš? Nohy mi odmrzajú. Vždy musí byť Hej, pod rup, moja. hej, rup, hej, rup. Čo je? Rup? Pri namáhaní sa aspoň trochu zohrejeme, no nie? Keď myslíš? Ak sa zapotím pri robote, vôbec mi to neškodí. A tebe, Vilko? No dobre, ani mne. Ale radšej sa potím pod perinou. Čo sa tu zase robí? Čo ste si to privliekli? Aha, pozrime, že kukla, taká pochúťka. Marne sa tešíte. Nie je pre vás, ešte žije. Aha. Tak to by sme mali. Počuj, Maja, veď leží v mojej postielke. No pravdaže, a čo si si myslel? Ale veď predsa pre ňu je primalá, potrebovala by... Ale Vilko, na tom predsa vôbec nezáleží. Hlavne, že leží pekne v teplúčku. Ach tak, a kde mám spať ja, keď ona leží v mojej posteli? Môžem sa na ňu pozrieť? Naozaj neviem, prečo ste ju dali do postele. A prečo? Rád by som sa už konečne dozvedel, prečo sa staráte do našich záležitostí. Ste priveľmi zvedaví. Staré včelie príslovie hovorí. Kto je veľmi zvedavý, bude skoro starý. Rozumeli ste? Už aj sa praste. Veď som vám vôbec nič neurobil, naozaj nič. Už aj sa vráte do svojho bytu a zatvorte za sebou dvere. Nevďak vládne svetom, chcel som vám ponúknuť moju posteľ. Počuli ste? Von! Strate sa! Nechajte nás na pokoji! Ešte si trochu pospím. Áno, áno. A ja by som si rád pospal. No, ale kde? Skúsim si ľahnúť do misky. Ale radšej nie.
Hurá, jar je tu! Konečne čerstvý pel z kvetín. To je dobrotka. Ale som sa najedla. Ty, Maja, Čo je, Vilko? čo asi robí naša kukla? Kukla. Ach, na to som celkom zabudla. Staré včelie príslovie hovorí, zíde z očí, zíde z mysle. No a čo keď vyliezla z kukly, kým sme boli preč? To by teda bolo nešťastie. Keď budeš toľko tárať, nikdy sa to nedozvieme. No a čo keď? Ideme. No dobre. To nie je možné, dokázal som to, prežil som zimu. Skákanie mi zatiaľ nejde, ale keď sa rozmrazím, tak... Ako vidím, ani veriť sa mu nechce, čo? Ani sa mu nedivím po takej dlhej a krutej zime. Hej, hop, hop sa, hop, hej, hop, hop sa, hop. Nádherný pocit môcť sa znova najesť. Tak, dal som sa do poriadku a idem pozrieť, čo robí Maja. La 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 la. Ja ju už neudržím. Musíš, inak spadne. Ponáhľaj sa trochu a upevni ju. No, to sa ti povie. Myslím, že to bude držať. V poriadku? Iste, iste. Teraz ťa tu necháme samú. Poraď si, ako vieš. Ešte som sa ani poriadne neprebudil zo zimného spánku a už som hupol rovnými nohami do nového dobrodružstva. A čo sa vlastne rozčilujem? Haló, vy dvaja, už som zase tu. Ahoj, pozri, Vilko. Prosím. Jej, Filip, ahoj, tiež sa zobudil. Filip, ako si prežimoval? Som rada, že ťa Porozprávaj nám. Ušlo to akurát, že som poriadne vyhľadol, hoci som už trochu jedol. Poďme na kvetinovú lúčku a tam nám porozprávaš, ako si sa mal v zime. Pred Dobre? chvíľou sme tam videli čerstvý šťavel, ktorý máš veľmi rád. Nech sa páči. Ďakujem. Som veľmi zvedavá, čo sa z nej vykryje. Podľa tvaru kukly typujem na veľkého motýla. Možno vidlochvost alebo podobné. Vidlochvost? To by bolo ohromné. Som veľmi rada, že sme ju zachránili. Máš pravdu, počkáme a uvidíme. Tak, teraz sa trochu rozhýbeme. Hop. Každú jar kvitnú tie isté kvety, ale ja ich musím preskákať krížom krážom, aby som tomu uveril. Koník sa naskáče hore dolu však. Aj my si ideme zalietať. Veľmi rada, poď. No, nemusí sa tak ponáhľať.
To je krásne však. Vráť mi klobúk. Hop. Aha, už ho mám. Šup, Ela. Hop. A teraz tak chytím. Šup. Ide vláčik, ši, odvezie nás k Mariši, ši. Blíži sa jar, teplé dni, skončili sa zimné sny. Nedajme sa nepriateľom, chráňme domov vlastným telom. Tak. No. Výborne. Aj strašná fuška. No, tak. No. Nie. No. Pridáme ešte toto. Jaj, výborne. Výborne. Videl si prekrásne motýle. Myslíš, že sa už aj naša kukla premenila? Celkom možné. Čo sa tu robí? Ľahko uhádneš, čo tu chcú. Určite by radi zožrali našu kukulu. Ja by som ešte trochu počkal, ale ostatní tvrdia, že kukla je už dávno mŕtva. Vraj by sme ju mohli pokojne zjesť. Kdeže? To nie je pravda. Myslia si, že keď ste ju doniesli do vašej vykúrenej izby, vysušila sa. Nemyslíte si, že som taká hlúpa, na to vám nenaletím. Nechajte ju na pokoji. Vravím iba to, čo hovorili ostatní, nič viac. Vládny, nikdy ju nevieš. Dajte nám. Milko, postrážime ju, dobre? Áno, prirodzene, ale mám ešte lepší návrh. Idem po Flipa, len nech sa skúsia kukly dotknúť. Beda im, keď sa vrátim. Je vám to jasné? Ruky preč od našej kukly, lebo niečo zažijete. Flip, kde si? Flip, kde si? Kam si sa len podiel? Flip, ozvi sa. Flip, kde zase trčí? Iste sa napcháva šťavelom. Nie. Stále hovorím, že dnešné deti sú nezodpovedné. Doniesť kuklu do teplej izby? No kto to kedy videl? V tom teple kukla celkom vyschne. A keby aj motýl žil, bez krydel nebude môcť lietať. V prírode je to veľmi múdro zariadené. Kukla musí prečkať zimu vonku. O tom predsa všetci dobre vieme. Ale ako som počula, táto včielka vyvádza samé hlúposti. Veru, a ja som to počula. Haló, vítam. Čo je? To bolo tak. Topiaci sa sneh strhol kukulu zo stromu. Ležala potom dlho na snehu. Určite by bola zamrzla. Poďme preč. Maja myslela... Ale máte pravdu. Maja musí stále čosi vymýšľať. Aha. Počula som, ako sa tam voľa čo hýbe. Dajte si odchod, čelom zad, hostina nebude. Čo vravíš? Veď vám hovorím, že ste sa prerátali, môžete odísť. No, ešte počkáme. Nie je všetko také jasné, ako to vyzerá. Ale ona sa hýbe. Hneď som si myslel, že ho ťažko nájdem, ale som strašne unavený. Nevládzem. Tá vôňa. Ne. Vilko, kde trčíš? Ty, Maja, predstav si, z tej našej kukly nič nebude. Ale má práve sa pohla, musí už skoro vyliesť. Flipa som nikde nenašiel, za to som počúval dve motýlice. Dobre, poď. Pozri, larvičky, uvidíš, aj z našej kukly sa dá čo vyliahne. Dúfam, stálo nás to naozaj veľa síl. Vidíš, koľko ich ja nich nezrátaš. Sú malé, milúčky a veľmi veselé. No tak poď už,
Áno, áno. Dúfajme, že sa jej v zime nič nestalo a bude môcť lietať. Sláva! Letí! Sláva! Nádherný motýl! Dobré ráno, ako je dnes pekne však? Ahoj, motýlik, ja som Maja. A ja Vilko. Veľmi ma teší. Ja som vidlochvost obyčajný. Viete, my a vy sme starí známi. Naozaj? Ako to myslíte? Veru tak, poznáme vás ešte z čias, keď ste boli kukla. Čo nepoviete? Všetko dobré. Dovidenia. Dovidenia, aj vám všetko dobré. No, povedal by som, koniec dobrý, všetko dobré. Ach, musím sa priznať, že som si celkom odvykol od takej výdatnej stravy. Áno, prišla jar. Všetko sa zelená a kvitne. Maja a Vilko si našli novú priateľku, Ľubku, práve narodeného motýľa, ktorého zoznamujú s okolím. Pozor, stáť! Rúti sa ako šialený. Aký je to hmyz? Musel sa zblázniť. Kto to kedy videl? Vodne spať a v noci lietať? Zvláštne, nemyslíte? Vlastne vôbec nie, pretože je to nočný motýl a Maja ho bude otravovať dovtedy, kým ju Jano, tak sa motýl volá, nezoberie so sebou. Dovidenia, milé deti.